normálne masaker. Ovládáš, je to guma, ale má tu v sebe analog syntetizér, takže hra je to počítač. Ja som si vás, že za 500 eur sa rozdielu dám o trošku klaviatúru. Toto len tak, tak, pekne. Takže dobre. Pozeral ceny, že už tu plesá. Gruntovú, ale fakt je ten, že popráska bola stokrát lepšia. Bolo. To aj aroma lepšie, aj spražené, to je nejak proste tak chutnejšie. Je to pre plantáže, to bolo. Je to možné, ale to fakt dobre. Dostal to, akože dostal signál. No, ty ak hraješ, víš, že ja to tam mám, to je v pohode. Áno. Len potom tam môžem tebi sa dostať. S týmto asi nebudeme robiť, budeme to robiť na novo? Môžeme dôtočne, čo z toho použitom, to je v 120 nárad, tak tam to rovnako. Že tak, že kľudne tam môžeš akože pridať k tomu stopy ako ďalšie. Potom takže si to nahrajem za... Idem si dať. Ten groovy plus, to je iba štát, neviem, že ak sa vidieť. Je tam to viac, alebo je to iba tento pattern? Na bicykli. Tak potom to tam dobre daj, pusto. Pali, čistú poli. To ja to na svetovi nemám. Nefajším, takže nemám. Dobrý.
Nie, no to žal. Tak zahrať celý čas vlastne a vlastne zrobíš... Tak čo, dvakrát začas a potom je to smer. Istú, tak takto hraje, nevieš. Uha. Keď to máme midi v pohodi, po slovu, tak približne a potom to zahrajeme, že si s tým ideš. To by tak ešte nie je. Díš, tak sa hľadil ten pedál, počkaj. Zostaň. Tak tam Dala si vadu, že by si to nepúštal, že by to tam zbytočne... No, akože to chcela, ja len to taký zvuk, vieš. Tam máš dva zvuky, tam je ten... Tam pravo je strik. Teraz tam doslovne ide, že by z toho vyšiel neprerušovaný signál, tak by som povedal. Takže to skúsme dať do... Orgán! Sustén, aha. Á, no, to tam, nie? Už máš? Počkej, to je sustén? To je iba... Počkej, toto je sustén? Ako keby to iba pre jeden zvuk dávalo, ten sustén. Ako malo tu už hľadne, nebudem musieť? Musím dať, musím dať, musím dať. Dobre, to on tam. Čo sme tam myšali? Keď máme tento klad, vieme si to osamplovať, keď je tam nejaký zvuk, ktorý fakt akože chceš, lebo je to nejaké, tak to urobme teraz, keď nie, tak potom ideme na nejakú inú stopu, ktorý je tu tebe. Budú lepšie odstavy. Neviem, čo to tam má byť, čiže budem na potom navigovať, ale vrajú si to midi. Tam chceš zvuk aký? Len takýto a... Čiže to tam aký flangeový, len čistový, gitarový. Ale chceš nejaký clean, OK. Signál, ja som pokázal, že tu... OK, tak poďme na to.
začal by som asi od tejto časti. Od... Ja taký úplný metalistu nechcem.